Rekonštrukciu mosta na ceste 583 druhej triedy pozastavili. Dôvodom boli závažné zistenia na konštrukcii mosta. Keď sa odfrezoval asfalt na nosnej konštrukcii mosta na mostovke, tak sme objavili trhlinu, pozdĺžnú trhlinu, čo teda je vážny stavebno-technický stav a keď sa nebude riešiť táto vada, táto závada, tak môže dôjsť k zrúteniu mosta. Župa tak musí začať ďalšími neplánovanými úpravami mosta. Most musí byť odľahčený, teda potrebné je odfrezovať aj druhú polovicu mosta. Ťažká nákladná doprava tak bude z cesty druhej triedy presmerovaná. Otázkou tak je, či most bude do zimy plne spriaznený. Počasie sa extrémne pokazilo, už od septembra mesiac prší, čo je rovnako zlé, ako keby mrzlo, pretože aj keď prší, tak stavbári nemôžu vykonávať mnohé stavebné práce, hlavne asfaltové a betonáže, ale musíme urobiť všetko preto, aby ten most sa zosilnil a aby sa to zrealizovalo do začatia zimného obdobia a hlavne teda do začatia sneženia. A už v súčasnosti sa pripravuje projektová dokumentácia na zosilnenie. Tam ešte je potrebné vyjadrenie Slovenského vodohospodárskeho podniku, čo tiež sa deje, s nimi to komunikujeme, pretože ak by sme podopreli celú mostovku, tak tam zase hrozí, že sa zúži ten prietok toho vodného toku. Obyvatelia musia počítať s kolonami, ktoré sú už teraz v ranných hodinách početné. Pomôcť má polícia. Problémom sú však nedostávané úseky v okolí Žiliny, na ktoré by bolo možné dopravu odkloniť. Zhotoviteľ má povinnosť podľa rozhodnutia okresného úradu v čase dopravných špičiek regulovať dopravu živými ľuďmi, živými regulovčikmi. A to od 6. rána do 6. večera. My sme rovnako požiadali aj dopravný inšpektorát, že v čase tých dopravných špičiek, aby nám pomohol, alebo respektíve tomu zhotoviteľovi, aby pomohol s tou reguláciou, pretože aj tí vodiči rešpektujú skôr tú políciu ako toho regulovčika na tej stavbe. Aj k incidentom tam došlo, že neboli ochotní tí vodiči rešpektovať tých regulovčikov. Len problém je, že aj dopravná polícia má obmedzené personálne kapacity, čiže slúbila, že v piatky a pondelky nám príde pomôcť. Problém je, že my nemáme kde presmerovať tú dopravu, pretože nemáme dokončené diaľnice, chyba tunel Višňové, chyba D3 a naozaj kdekoľvek, kde presmerujeme dopravu, tak sa len zahusťuje a vznikajú ešte väčšie kolóny, ako sú v súčasnosti. Aj kvôli mostu v Krasnenoch budeme musieť presmerovať dopravu cez Strečno, pretože nemáme kde. Cez nedokončenú D3 by to bolo asi ešte horšie a museli by prechádzať ťažká nakladná doprava po ceste 3. triedy, čo tiež technicky nie je úplne správne riešenie. Aktualitou je uzávera mosta plánovaná zo soboty 8.10. o 21.00 do nedele 9.10. 5.00. Uzávera sa týka vozidiel na 29 tón a tie budú odklonené cez Strečno. Zložky integrovaného záchranného systému budú mať prejazd umožnený bez obmedzenia. Takisto autobusy prímeskej autobusovej dopravy budú premávať podľa cestovného poriadku. Ostatným osobným automobilom bude umožnený prejazd v časových intervaloch 20 až 30 minút. Časový interval bude závisieť od dĺžky pracovných cyklov. Prejazd bude regulovaný regulovčíkmi.